Čaute party a vitajte pri ďalšom videu. A tu to končí. Už žiadne pri ďalšom videu. Ľudia, vitajte pri poslednom videu z Korteho tréningov. Máme to za sebou, sme na konci, máme pred sebou posledný, tretí tréning 4. týždňa silovej fázy. Bude mi to chýbať už len ten úvod, ako som stále rozprával, že vitajte pri ďalšom videu zo série Korteho tréningy. Už to končí, no je to za nami. Čo sa dá robiť? Nič. Čiže tak. No, v minulom videu ste mohli vidieť ťažké benče. To dopadlo super nad moje očakávania. Tam som šiel totálny freestyle na konci. Išiel som prvú sériu 130 na 2 opakovania. Tam boli trošičku problémy s tricepsom, ale tak to nás neodradilo. Sme si museli pridať na váhe. Druhú sériu som išiel 135 na opakovania, čiže fakt dopadlo to nad moje očakávania a týmto tréningom som si povedal, že budem skúšať minimálne 150 na maximálku, čiže fakt som zvedavý, ako to dopadne. To uvidíte už v ďalšom videu, čiže teším sa na to. No a pred nami je posledný tréning a to budú ťažké mŕtve ťahy. Tam 95% z maxima vyšlo 200 kg, čiže máme to, ideme tú magickú 200 na opakovania. Ja si myslím, že tie mŕtvoly by mali ísť. Tam cítim, že mám power, čiže teším sa na to asi najviac. Uvidíme, ako to dopadne, verím si, je to moja disciplína. Takže tak, no, čo viac k tomu povedať? Sme na konci, no a čo ďalej do budúcna, tak mám v pláne schudnúť, keďže ide leto. Ja mám teraz nejakých 110 kg, cítim sa taký ťažkopádny, není to moja prirodzená váha, moja prirodzená váha je tak 102, čiže chcel by som pomaličky kvalitne zhodiť tak 8 kg. Samozrejme, tú cestu budem dokumentovať, čiže videjka budú vychádzať stále. Jaký tréning zvolím, to ešte neviem, to si musím premyslieť, ale jedno viem, že tam ostanú staré klasické cviky, základné cviky, ťažké váhy a budem sa snažiť stále tie váhy pušovať, čo to pôjde. Aj keď viem, že v deficite to nebude jednoduché, ale ako hovorím, alfa omega je ťažké váhy na najvyšší možný počet opakovaní. A to sa asi budem snažiť dodržiavať, čiže také sú vyhliadky do budúcna. No a ja točím úvod dneska večer. Tréning pôjdem cvičiť až zajtra, lebo ja zajtra nemám absolútne žiaden čas na natáčanie úvodu, mám presne vyčlenený čas na tréning iba, čiže fakt mám toho veľa teraz, čiže tak to je. Cvičiť pôjdeme zajtra, no a čo budem viacej kecať okolo toho. Máme tu ďalší deň, tréningový deň. Borci, strašne dneska veľa som mal toho na hlave, ty vole, normálne neverím, že som sa dostal ku tréningu Cipana. A taktiež neverím, že je to posledný tréning v Korteho, čiže asi tak. Prvý cvik ideme drepy, samozrejme 66% z maxima je 115 kg. Pôjdeme 3x3, no a ideme na to. Prvá zahrievacia séria 50 kg, ako inak, ideme na to. Druhá zahrievacia séria 90 kg. Ideme na to.
pracovná séria 115 kg 3x3. Let's go! Máme po drepoch, konečne ich už nepôjdem 3-krát do týždňa, cipana, už mám toho dosť fakt. No a to bola pohoda a ideme si poležať na bench press, tam 66% z maxima vyšlo podľa mojich čísel zaokrúhlených 100 kg, čiže ideme na to 3x3 pohoda a potom začne peklo. Prvá zahrievacia séria 50 kg, tak stále, už po 1000-krát. Let's go. Prvá pracovná séria 100 kg 3x3, ideme na to. Máme po tlakoch, tam som si klasicky oddychol, čiže paráda. No a dosť bolo reči okolo všetkého, teraz sa uvidí, kto je chlap. Čiže mŕtvy ťah a 95% maxima je 200 kg, čiže uvidíme, ako to pôjde. Prvá zahrievacia séria, klasicky 50 kg. Druhá zahrievacia séria 90 kg. Tretia zahrievacia séria 120 kg. No, štvrtá zahrievacia séria 140 kg. No, piatá zahrievacia séria 160 kg. Šiesta zahrievacia séria 180 kg. No borci, a je to tu. 200 kg prvá pracovná séria. Ideme na to. No, prvá séria za mnou 200x2. Bolo to ťažké, ale ideme si pridať. Pôjdem 210x2, tak dej se vôle Boží. Ideme na to, borci. Druhá pracovná séria 210. No borci,
máme po ťahoch, máme po tréningu a prvú sériu som išiel 200x2, to bola pohoda. Druhú sériu som išiel 210x2. Ja si myslím, že tam bola ešte malá rezerva, ale tak tých 210 tam techniku nehľadaj. Tam som to ťahal hrubou silou, čiže asi tak a som so sebou spokojný fakt. Keby som nedržal v ruke mobu, tak si aj zatlieskal. Ale nie, srandujem. Som na seba hrdý, som spokojný. A sme na konci, borci. Sme na konci, máme po Cortého programe, no a čo povedať? Paráda. No, týmto záverom normálne ukončujem túto sériu videí. No a predsa nás ešte čaká posledné videjko a to budú maximálky svitka. Čiže to už je taká čerešnička na torte. Ja si myslím, že mám natrénované, tak ukážem, čo som natrénoval. No a vidíme sa, borci, pri ďalšom videu a to už budeme skúšať maxima. Čiže zatiaľ tak, borci, majte sa, dávajte na seba pozor a vidíme sa. Čus. Čaute, borci, hlasím sa po pár dňoch s nepríjemnou správou a to hlavne pre mňa. Pri poslednom tréningu mŕtvych ťahoch, čiže v tomto videu, čo ste pozerali, tak sa mi stalo zranenie. Lepšie povedané, vrátilo staré zranenie. V minulosti som mal pomieždenú brušnú stenu na ľavej strane a bol som s tým u lekára, u chirurga, bol ultrazvuk, no a teraz sa mi to vrátilo, lebo viem si porovnať tie symptómy, príznaky, čiže mám to zase, bolí ma to pri nadýchu, pri zohnutí, proste som myslel, že to prejde, no ale sa to zhoršilo, čiže asi tak. Je mi veľmi ľúto to, že sa to stalo pri poslednom cviku, už to kurva mohlo vydržať, no ale tak, čo už. Čiže tým pádom sú ohrozené maximálky, to ma mrzí taktiež veľmi. Dám tomu pár dní oddych, ale tak nevidím to nejako rúžovo. Uvidíme, borci, uvidíme, čo z toho bude. Určite bude ďalšie video a nechajte sa prekvapiť, ja sám neviem. Čiže to je taký krátky update k záveru videa. Majte sa, borci. Čus.